Dobrý deň, moje meno je Branislav Blaškovič a na tomto webinári sa dozviete, ako používať doplnok automatizácie objednávek. Najprv sa predstavím, som z firmy Brani.cz, zaoberáme sa automatizáciou, hlavne s zameraním na e-shopy, pomáhajím ako šetriť čas, ako optimalizovať nejaké procesy a znižovať chybovosť. Dneska si ukážeme teda konkrétne doplnok pre ShopTet, automatizácie objednávok. Podľa tohto mena ho nájdete na shopted.com. Môžete si o ňom čokoľvek prečítať, je tu celkom obsiahly popis, zároveň aj s videom, ako sa napríklad používa, s popisom nejakých parametrov, ktoré má a úplne na záver sú tam nejaké naše ShopTet spustiť, čo si o tom myšli. Doporučujeme ho hlavne počtom objednávok, ktorí majú nejaké špeciálne, napríklad snažia na základe do výroby, čo majú a podobne. Znižovať chybovosť, robot sa stará o objednávok, obsahuje nejakú takže chybovosť a používajú naši klienti informovanosť zákazníka. Doplnku viete veľmi jednoducho od zákazníka o stave jeho objednávky, to znamená, že išli a podobne. Sa viete doplnkov prekliknúť. Popíšeme. Vlastne si dokážeme dávať nové pravidlá. Ja ich tu mám už niekoľko. A tieto môžete vlastne si nejakým spôsobom nájsť akce pod balík robot. Píše sa spojení prerušilo. Píšeme toto rozhranie. To sa vykonáva pre každú vašu objednávku. Takže časť akce, ktorých stavov. Takže to je nevyrizdaná. Get go pay. Zároveň môže napríklad k tomu sa ešte dostane zaklikať, že toto pravidlo útorok alebo zároveň v nejakých oknách, to znamená iba od 0. do 6. hodiny ráno alebo iba v noci a podobne. Ďalej sú tu nejaké prepínače, to znamená, že pokiaľ chcete, aby sa to pravidlo spracovalo iba raz pre tú konkrétnu objednávku, tak to je tá prvá možnosť, po prípade, aby to neposielalo e-maily, sú tu skúšobné stavy, a ten veľký prepínač zelený je, že či vôbec to pravidlo je aktívne. V sekcii podmienky je množstvo podmienok. Trochu zaskrolujem. Napríklad sú to ako keby viac upresňujúce filtre pre dané objednávky. To znamená, pre aké platby musia byť v tej objednávke, aby sa spracovala tá objednávka, či ma obsahuje poznámku, aký je štát zákazníka, hodnoty skladov pri prijatí objednávky, aktuálny stav skladu, to znamená, že ten robot beží približne každých 20 minút a aktuálny stav skladu je napríklad väčší ako 0. Teda. Ako dlho existuje tá objednávka, ako dlho je v aktuálnom stave objednávka, koľkokrát objednal zákazník, či je vyplnené číslo balíka alebo nie je, či je zaplatená alebo nie je, a teda, a teda, a teda. Je tu toho množstvo. V prípade, že používate balíkovod, tak úplne hore na stránke si viete vyplniť nastavenie balíkobotu. Vyplníte si API užívateľa a API prístupový kľúč, to vám poskytne balíkobot. A je veľmi potrebné napárovať si dopravu. To znamená napríklad Česká pošta, a ktoré pošty sú to u vás. Jo? PPL je PPL maloobchod, v našom prípade aj veľkoobchod. A teda. Následne sa vám sprístupní aj sekcia balíkobot.
sekcia balíkobot, k nej sa ešte dostane pri iných pravidlách, ale vlastne vám dovoluje triediť objednávky na základe toho, čo balíkobot alebo respektíve vaši dopravcovia píšu do trackingu jednotlivých zásiel. To znamená, že môžete urgovať balíky uložené na pošte a podobne. Takže dostaneme sa k nejakým príkladom. Na to, že naši používateľa to takže úplne každý. Na GoPay akékoľvek iné. To znamená, chce to zaplatiť zlyhá, čo na ten spôsob, že si máte zostavu, sa má prepnúť do stavu Urgent GoPay. V prípade, že je splnené, že platba je GoPay a tá objednávka je staršia ako 1 hodina a zároveň je nezaplacená. To znamená, pokiaľ máte objednávku, prišla, je v stave nevyriezená, mala by byť cez GoPay a je nezaplatená už dlhšie ako hodinu, tak sa vám prepne do stavu Urgent GoPay a na tento stav doporučujem naviazať e-mail pre klienta, ktorý sa mu odošle, kde bude platobné tlačítko. Toto všetko si už nastavujete v ShopTete. ShopTet má dokonca aj na wiki stránke alebo na tej help stránke popísané, ako si tento informačný e-mail zostaviť s tým platobným tlačítkom. Ďalšie sú urgencie. Urgencie platie prevodom alebo platie vopred. Je to veľmi častý prípad. Najjednoduchší spôsob bolo, že ak napríklad je objednávka v stave nevyřízená, je nastavená podmienka, že platba je prevodom a je nezaplatená dlhšie ako dajme tomu 24 hodín, tak to pošle zákazníkový e-mail, alebo respektíve prepne sa do stavu urgence A alebo nejakého stavu a pošle mu to e-mail. Teraz ale viete urobiť to, že vy môžete si urobiť dva stavy s urgenciami. Preto máme dve pravidlá, urgencia A a urgencia B, a prepínať objednávku medzi nimi. To znamená, že pokiaľ máte stav urgencia A a urgencia B, tak vy môžete napríklad každý deň prepnúť zo stavu A do stavu B a zo stavu B do stavu A. Potom vlastne každý deň môžete poslať to e-mail, nie je to ideálne, doporučujem to robiť v nejakých dlhších intervaloch, ale vlastne tento robot a táto automatizácia to hlída za vás a vy vlastne môžete sa stáť o čo iné a klient je informovaný o tom, že to ešte nezaplatil, pošlete mu nejaké platobné údaje a podobne. Tu doporučujem urobiť to, že pokiaľ máte nastavené párovanie platieb, tak veľmi častá chyba je, že posielate tieto urgencie v nejaké špatné doby. Doporučujem, aby pravidlo bežalo len vtedy, v tom prípade, keď sa vám nepárujú zrovna platby v bankách. Väčšinou platba do banky príde nejakých doobednejších hodinách alebo proste cez pracovnú dobu. To znamená, že keď to pravidlo nastavíte, ak bežalo od polnoci do 6 do rána, tak je to také asi ideálne, pretože vtedy nikto moc platby nerobí, ani vám by vám nemali chodiť. Nezabudnite ale na to, že takto toho človeka navždy otravovať, pinkať objednávky tam a späť nie je úplne ideálne robiť navždy. A preto sa dostávame k ďalšiemu pravidlu, a to je automatické storno. A to funguje tak, že pokiaľ je objednávka v stave urgencia A alebo urgencia B, to znamená niekde medzi tými dvoma, kde si to pinká ten robot, tak sa prepne dostanú stornována. Ak je napríklad staršia tá objednávka ako 336 hodín, čo je vlastne 14 dní. To znamená, že 2 týždne sa môžu tie objednávky vlastne pinkať tam a späť a upozorňuje sa ten človek napríklad každé 2 dní alebo ako si to nastavíte a následne sa objednávka automaticky stornuje. Takže nemusíte vôbec nejakým spôsobom dávať pozor na to, že už tá objednávka je tam hrozne dlho a tým pádom akože sa vám to samo stornuje a nemusíte to vyriešiť. Ešte vlastne tu chcem ukázať, že doporučujem, keď kontrolujete zaplatenosti, tak mimo to, že to pravidlo aby bežalo iba nejakých doobednejších hodinách, tak bolo ideálne, aby nebežalo cez víkendy, keď sa tie platby taktiež nepárujú. Takže si tu zaškrtajte, tu mám napríklad iba utorok a štvrtok, ale zaškrtajte si ideálne mimo víkend. Ďalšie pravidlo expedováno. Pokiaľ máte
Samozrejme záleží, aký máte workflow, ale váš workflow je taký, že máte v stave, vyřizuje se objednávka a skladník to zabalí a pošle to do, napríklad do balíku botu, tak vy získate číslo balíka. To znamená, že sa vám prepne automaticky objednávka zo stavu. Vyřizuje se do odesláno vtedy, keď má vyplnené číslo balíka. No to je skvelé na to, že sa vám môže stať, že vy pošlete do skladu pokyn zabalenie 50 objednávok, napríklad na základe papiera alebo niečom takom, a niekde sa vám čo stratí alebo sa objednávka prehliadne a vy túto objednávku neodošlete a nepridáte ani do balíku bota proste nič a tým pádom takto vám ostane vysieť v tom stave a stále ju máte na očiach a viete o tom, že by ste ju mali expedovať. Ďalšie pravidlo, veľmi užitočné, pravidlo doručeno. Vy keď takto odošlete objednávku a používate balíkobot, tak vy môžete sledovať jej stav. Toto vlastne funguje už tak, že používa sa tá tretia sekcia balíkobot a pokiaľ status niekde v tej objednávke obsahuje doručeno, tak sa považuje za doručená a prepnete sa do stavu doručeno. Kde tento stav získate, že v administrácii ShopTetu, keď si otvoríte nejakú objednávku, kliknete si na balíkobot sledování zásilky, tak sa vám otvorí nové okno, kde by sa mal načítať tracking. A tu vidíte nejaké sledovanie zásilky. Zrovna táto zásilka ale nebola doručená. Tu je iný prípad, ktorému sa dostaneme. Ale v podstate, aby to bolo pre vašu informáciu, tak táto sekcia balíkobot a toto balíkobot obsahuje pracuje práve s textami, ktoré sú tu. To znamená, rovnako to funguje aj na čas. Je tu pravidlo balíkobot stáží, to znamená, že ako dlho v tom stave je, tomu sa dostaneme za chvíľku, na čo to je dobré. A to je hneď ďalšie pravidlo. Vy si predstavte, že ste voľačo odoslali a je to na pošte, pretože Česká pošta, dajme tomu, že by to nedoručila, a ostalo to na pošte a ten zákazník o tom nevie, pretože nesleduje schránku alebo sa ten žltý listok niekde stratil, tak vy ho viete na to upozorniť. A to tak, že ten balíkobot v tom trackingu bude mať napísané, že zásilka byla prijatá na cieľovom výdajnom mieste. To je napríklad v prípade zásilkovny, je tam tento text, sa mi zdá. A vy si nastavíte, že ak tento status je posledný, to znamená, že v tomto trackingu je to ten najvrchnejší, a tento čas, čo je pri ňom, je starší ako 48 hodín, to znamená, že už 2 dní je tam ten status stále, že bola prijatá na cieľovom výdajnom míste a v podstate ako nikto si to neprebral, tak zas si môžete prepnúť tú objednávku do stavu napríklad depo a na tento stav si naviazať e-mail alebo ideálne aj SMS-ku, aby to poslal tomu klientovi, že hele, máš to tam, môžeš to vyzdvihnúť, čaká to na teba. U mnohých klientov som videl, že toto robili dokonca viackrát za sebou a každý deň ideálne poslali takto e-mail alebo SMS-ku o tom, že si to môžu vyzdvihnúť. Prišla otázka, či bude aj záznam, tak áno, záznam bude na YouTube, na kanálu ShopTetu, ak sa mi zdá. Takže. Ďalšie pravidlo je nevyzvednuto. A to je, ak je napríklad stave odesláno alebo depo, tak nadväzuje na ten predchádzajúci, na tú predchádzajúcu podmienku. Čo sa stane, ak to je na tom depe alebo na tej pošte a už je tam hrozne dlho. Ten balíček sa vám vráti. To si môžeme ukázať aj na tej objednávke. Vyzerá to potom následne takto. Jo, to znamená, že tu je napísané, že tam hrozne dlho čakala a nakoniec to nikto neprebral. A zásilka byla vrácená internetového obchodu. Zas toto je stav pre zásilkovnu, sa mi zdá. Každý dopravca tam môže mať niečo trošku iné, takže ideálne prejsť si historicky vaše objednávky a tieto krajné prípady si skontrolovať, aký dopravca tam má čo napísané. To znamená, že ten status obsahuje zásilka byla vrácená internetového obchodu, tak vy viete, že to je vratka. To znamená, nie je vratka, ale že sa nevyzdvihla a tá zásilkovná alebo tá špedičná firma vám to vráti. Tých statusov si tu môžete napísať viacero, kľudne nejaký ďalší a
vlastne môžete sa nakopírovať z viacerých tých dopravcov a nemusíte mať pre každú dopravcu iné pravidlo. Môžete mať takto iba jedno. A tým sa vám to vlastne prepne do nevyzvednuto. Je to skvelé hlavne kvôli tomu, aby ste si vy strážili, že ten balíček vám sa má vrátiť a vy ho môžete očakávať v najbližších dňoch a mal by vám doraziť. Ďalšie pravidlo je do výroby. Je to príklad podmienky na produkty. Tento robot dokáže pracovať aj s položkami objednávky. To znamená, že vy môžete filtrovať objednávky, ktoré obsahujú iba niektoré produkty. V tomto prípade som si tu vypichol nejaké kódy produktov, napríklad na míru 1, 2, 3 a na míru 4, 5, 6. Ale taktiež sa môžete filtrovať aj na základe názvu produktu. Jo, že napríklad tam budete mať nejaký stroj, že treba vyrobiť a podobne. To pravidlo funguje tak, že pokiaľ tá objednávka, aspoň jedna položka v ňom obsahuje tento kód produktu, tak sa vám môže zase prepnúť niekam inám. Je to skvelé napríklad, pokiaľ máte nejaké produkty, ktoré vyžadujú nejakú špeciálnu pozornosť. Nie je to bežný produkt, ktorý sa dá zabaliť, je v inom sklade, potrebujete tam čo dopísať napríklad, alebo špeciálne zabaliť, tak takto si ho môžete vyfiltrovať. Pri týchto produktoch častokrát ľudia používajú ešte aj to, že vkladajú poznámku. Nutne nemusíte vždy prepínať stav. Jo. To znamená, že vy si môžete nastaviť, aby sa stav neprepínal, aby ste ich nemali milión, ale vložíte iba poznámku. To znamená, tam napíšete, hej, nezabudnite, že to musíte vygravírovať tam meno alebo niečo na tento spôsob. Ďalšie, čo sa častokrát používa, sú webhooky. To znamená, že webhooky sme si popisovali úplne zvlášť videu, nájdete to na našich stránkach brani.cz, sekcii články. Ja to skrátke skúsim zhrnúť. Pokiaľ toto pravidlo sa aplikuje na nejakú danú objednávku a vy sem zadáte nejakú URL adresu, tak ten robot pošle veškeré dáta o tej objednávke na tú URL adresu. To znamená, že vy si takto veľmi jednoducho dokážete tie objednávky spracovávať niekde bokom. Na to si buď najmete nejakého informatika alebo nejakého programátora, alebo to dokážete aj sami. Existujú rôzne nástroje, napríklad Integromat, Zapier, možno If This Then That, a takéto nástroje, kde môžete posielať webhooky, spracovávať to, napojenie máte hotové. Napríklad v Integromate to vyzerá následne nejako takto, nechám si to načítať. Že v podstate príjmete ten webhook, načíta Integromat. Počkáme. A tam podstatné je to, že vy si spracujete tú objednávku a následne spracujete objednávku, ten webhook. Ten webhook obsahuje nejaký JSON, to je štruktúra dát a následne sa to posiela v tomto prípade napríklad do Google Sheetu. No to znamená, že vy môžete takto všetko, čo ide napríklad do výroby, tak si plníte nejaký Google spreadsheet nejakými riadkami o tých objednávkach. Alebo to pošlete do Slacku, alebo niekam inám. Ten Google spreadsheet potom môže vyzerať nejako takto, ak mi to načíta. A je to v podstate klasický Google spreadsheet, to si asi nemusíme ukazovať, jo, že vy si tu dokážete nastaviť nejaké stĺpce a konkrétne tam dávať tie položky. Je to celkom obsiahla téma, popisujem to práve v tom videu, tak si to môžete mrknúť u nás na stránkach. Mám nejakú otázku? Dobrý deň, môj problém s bránou GoPay je ten, že zákazník, ktorý platí přes monetu, nebo zákazník, ktorý si nechá v platební bráne zobraziť jen údaje pro bežný prevod, zaplatí a v e-shopu sa mi objednávka zobrazí ako zaplacená až za 2-3 pracovné dní. Nemôžu tak posílať urgenci lidem platícím přes bránu pro objednávky, ktoré nejsou zaplacené jednu hodinu. Jak si ukázal príklad, máte nejaký typ, jak toto rozlišiť? Dobrá otázka. Ak nemáte rozdelené platby, tak ma nenapadá, ako to rozlíšiť, pretože s GoPayou nemáme informáciu o tom, alebo respektíve takto. My vlastne vidíme, a to vlastne môžem ukázať na tomto príklade, my vidíme vaše platby v ShopTete. Takže ak toto máte rozlíšené, čo asi nemáte, tu budete mať asi len GoPay, tak to asi rozlíšiť nejako rozumne nepôjde. Jedine, že by niekde bol nejaký iný príznak. Neviem, či sa tam napríklad nepridáva dajme tomu položka tej objednávky, že tam niekde obsahuje napríklad GoPay v zátvorke moneta, v tom prípade by ste to mohli dávať do názvu produktu.
Jo? To znamená, že ak názov produktu v té objednávke obsahuje moneta, ale menší na tento spôsob, tak by ste si mohli tieto objednávky vyfiltrovať a spracovávať trošku inak. Záleží, že tam táto informácia niekde je vôbec napísaná. Takže. Ďalší príklad pravidla je prioritná fronta. Prioritná fronta je dobrá z dvoch hľadísk. Jedna vec je, môžete si urobiť prioritnú frontu v e-shope na nejaké produkty alebo na nejaké proste špeciálne prípady, kde viete, že to nebude úplne ako jednoduché a musíte sa o to starať hneď. Alebo naopak, napríklad pre vašich skvelých zákazníkov. To znamená, že ak máte stabilných zákazníkov, tak vy môžete si ich objednávky radiť do prioritnej fronty. My tu máme pravidlo na zákazník objednal x krát a viete si to nastaviť napríklad. Objednal viac ako 5 krát, presne 5 krát, menej ako 5 krát a to ide. Toto zákazník objednal x krát sa používa na viaceré veci. Vy to môžete používať napríklad, ak objednal viac ako 5 krát, je to skvelý klient, dajme tomu, dáme akce a vložiť poznámku, pridať, ja neviem, nejaký darček alebo zľavu alebo niečo na podobný spôsob. Ďalšia varianta je pridať do prioritnej fronty a skladníci vedia, že to prioritne by mali expedovať. Alebo si môžete spraviť pravidlo, že objednal práve 5. krát a vy môžete mať nejakú akciu, že napríklad každá 5. objednávka, alebo 5. objednávka, 10. objednávka je, má nejaký darček alebo niečo podobné a takto si tie objednávky viete veľmi jednoducho vyfiltrovať. Je to skvelé pre nejaké marketingové akcie hlavne. Ďalší príklad podobného pravidla je prioritná fronta alebo proste nejaké upozornenie, keď tá objednávka je nie úplne vaša bežná objednávka. Vtedy si môžete pridať napríklad poznámku, zavolať a overiť objednávku alebo dať do nejakej špeciálnej fronty alebo špeciálneho stavu na to určeného. Ako príklad som tu uviedol napríklad, že hodnota tej objednávky je väčšia ako 10 tisíc. Veľmi často je napríklad to, že vy máte, dajme tomu, platbu dobierkou, si môžete nastaviť, ja neviem, či tam toto, jo, mám tu aj dobierku, znamená, že ak platba je dobierka, dajme tomu, a zároveň hodnota objednávku väčšia ako 10 tisíc, a tak v tom prípade vlastne si môžete tieto objednávky vyfiltrovať, pridať im poznámku, dávať do inej fronty, ideálne zavolať tomu klientovi, či je to reálny človek, či to nie je iba nejaký pokus a trochu sa vyhnúť nejakým stratám. A to ešte predtým, ak tá objednávka sa vôbec ide baliť. Ďalšie, teraz celkom populárne, je filtrovanie objednávok, ktoré obsahujú online produkty. Veľa e-shopov v dnešnej dobe už predáva aj mimo normálne zboží, aj dajme tomu napríklad nejaké PDF-ka, návody alebo nejaké proste podklady pre napríklad pri šití nejaké materiály, proste mapy a teda, ktoré doručujete online. V tom prípade teraz ide o to, že vy tieto objednávky si chcete vyfiltrovať ideálne bokom a nejakým spôsobom ich inak expedovať, alebo nechcete ich vlastne expedovať, chcete to rovno poslať tomu klientovi a nechcete, aby to vôbec padalo skladníkom do skladu a nemali o tom vôbec žiadnu informáciu. Pokiaľ máte korektne vyplnené váhy produktov, tak je toto pomerne jednoduché u nás vyriešiť. To znamená, že vy si môžete dať podmienku na hmotnosť objednávky. Pretože ak vy objednajúte, alebo váš klient objedná iba produkty, ktoré sú online, alebo sú také elektronické produkty, tak oni majú nulovú váhu. Tým pádom hodnota tej objednávky je tiež nula a vy si môžete s týmito objednávkami nejakým spôsobom pracovať. No, to znamená, že pokiaľ tá hmotnosť objednávka je väčšia ako nula, to znamená, že tie fyzické objednávky idú napríklad do skladu, alebo naopak, ak si nastavíte, že je menšia ako jedna, tak naopak sa to ide do nejakej inej fronty, kde iba posielate PDF-ka. Ešte pri tomto by som rád upozornil, že dávajte si pozor na to, že my tu všade píšeme väčší než, menší než, tak je to v skutočnosti fakt ako väčšie a nie väčšie rovné. Takže keď dáte väčšie ako 0, tak je to od jedničky a není tam 0 zarátaná.
Tak. Tu je príklad s darčekom. A toto sa používa napríklad pri darčekových poukazoch, pretože zľavový kód je vložený vlastne ako klasická položka objednávky. To znamená, že vy môžete buď filtrovať tieto zľavové kódy podľa kódu tých zľavových kupónov, alebo že voláčo v názve je napísané darkový šek alebo niečo také a pridávať si napríklad poznámku, pridať dárek. Aby sa na to aj proste nezabudlo, tak si viete pridať skladníkom informáciu, že to tam majú pribaliť. Taktiež sú prípady, že máte e-shop a vy máte produkt napríklad nejaká, predávate, dajme tomu, to úplne čokoľvek a máte tam plus, zdarma, katalóg, niečoho. Tak takéto prípady je dobré, aby sa na to nezabúdalo, pretože väčšinou sú to dve skladové položky, tak si nastaviť filter, že ak ten názov produktu obsahuje dárek, alebo zdarma, alebo plus katalóg, alebo niečo také, tak si tiež tieto objednávky vyfiltrujete a pridáte si k ním, aby pridáte si k ním poznámku, aby skladníci vedeli, že teda majú pribaliť, aby sa na to nezabudlo. Tak, posledné pravidlo je veľkoobchod. Vo veľkoobchode ide o to, že vy pre veľkoobchodných odberateľov možno chcete spracovať objednávky trošku inak. To znamená, že pre nich platia trochu iné podmienky, iné fronty, možno úplne iný sklad. Tedy doporučujem pridať platbu alebo dopravu pre veľkoobchod úplne zvlášť. To znamená, že vy si potom tu viete vyfiltrovať, že to platí len pre objednávky, ktoré majú dopravu, napríklad TPL-ko, ako veľkoobchodné. To znamená, že ak ten klient patrí do skupiny zákazníkov veľkoobchodných, tak zvolí túto dopravu a tým pádom týmito objednávkami dokážete pracovať trošku inak, dávať do iných front, alebo im volajú vaši obchodní zástupci, konzultujú ešte tú objednávku a podobne. Teraz tým pádom sme si asi uzavreli nejaké také štandardné príklady. Samozrejme, vy si môžete navoliť tie podmienky, ako chcete, môžete sa s tým pohrať. Nás vždy prekvapuje, keď nejaký klient vymyslí nejaké kreatívne riešenie, na čo to používa, hrozne nás to poteší. Skúsim sa dostať ešte k tomu, čo sú tak akoby najčastejšie chyby, ktoré sa pri tom nastavení robia a aby ste sa tomu vyhli. Veľmi najčastejšia chyba súvisí s balíkovotom. Pokiaľ máte podozrenie, že nejaké objednávky sa vám špatne spracovávajú práve na základe balíkovotu, tak je vysoká pravdepodobnosť, že nemáte napárované veškeré dopravy. To znamená, že pravdepodobne tá objednávka má dopravu, ktorú tu nemáte napárovanú na žiadnu dopravu v balíkovote. Ide o to, že my nedokážeme, nemáme informáciu o tom, ktorá vaša doprava je ktorá v skutočnosti doprava. A my tým, aby sme sa mohli balíkovotu dotazovať na informácie z trackingu, potrebujeme túto informáciu mať. To znamená, že je potrebné si strážiť, že vy keď aj pridávate novú dopravu, tak si to tu skontrolujete, či už skutočne máte niekde napárovanú. Potom ďalšia vec je, netestujte tieto pravidlá v produkcii. To znamená, že nikto nechce, aby sa vám začali prepínať náhodne stavy objednávok, robilo to chaos, nebude posielalo e-maily klientom. Preto je dobré. Za prvé je dôležitá nejaká príprava. To znamená, že to celé rozvrhnete, nakreslíte si bublinky, prechody medzi týmito stavami, preberite to ideálne s kolegami, nejaký brainstorming za tým si spravte, aby v tom nebol chaos, čo sa kde kam prepína. Ideálne si na tú mapu aj nakreslite, že toto prepína teda automatizácia, toto prepína niekto v sklade, toto prepína niekto iný. A aby som bol poriadok. Každé pravidlo si môžete dať do tzv. Skúšobnej aktivácii. Toto keď zaškrtnete, to zaškrtávací box, tak za pár minút, keď ten robot prebehne, čo to je aký 20 minút cca, tak sa vám zobrazí vo vyhodnotených skúšobných pravidlách. Takže napríklad vidíte, že pravidlo urgency GoPay sa vyhodnotilo v čase 14.30 pre túto objednávku a stav by sa zmenil na urgent GoPay. On sa v skutočnosti nezmenil, ale vy si to môžete skontrolovať, zistíte, že OK, ten zoznam môže byť samozrejme dlhší a vy si poviete, OK, tak táto objednávka to je špatne, musím to ešte trošku prerobiť, znova si to upravíte, uložíte a následne vlastne získate takto
nejaký nástroj na to, aby ste ladili tie pravidlá ešte pred tým, jak to v skutočnosti budete v tej produkcii upravovať a meniť stavy a nebude posielať maily. Ďalšia vec je poradie. Tie pravidlá nie sú v náhodnom poradí. Na tom poradí veľmi záleží. Vysvetlím prečo. Na každú objednávku za posledných 90 dní my ju začneme spracovávať. Začne sa na ňu aplikovať nejaké pravidlo. A tie pravidlá sa načítavajú postupne. To znamená, že začne sa prvé pravidlo, prvá objednávka vyhovuje, nevyhovuje. Druhé pravidlo, stále prvá objednávka vyhovuje, nevyhovuje. Tretie pravidlo, vyhovuje a keď vyhovuje, tak sa vykoná akcia. To znamená, akcia je napríklad prepnúť do iného stavu alebo pridať poznámku, niečo, čo je v tej sekcii akcie. Pokiaľ sa tá akcia vykoná a teda to pravidlo ako platí, už sa nejde ďalej. To znamená, že pokiaľ vy aplikujete pravidlo na nejakú objednávku ako prvé, už na tie ďalšie to neprejde. To znamená, že ak by nejaká objednávka vyhovovala viacerým ako jednému pravidlu, tak v tom prípade sa aplikuje na to iba jedno, to prvé. A následne samozrejme v druhom behu sa tá situácia môže zmeniť. On tým, že ten robot beží vlastne za sebou, tak on postupne mení tie stavy. Pozor na to, aby ste sa nezaciklili, pretože keď dáte, že to má prepínať do stavu A, do stavu B a do stavu B, do stavu A, tak vlastne každé približne 15-20 minút sa na to bude prepínať tam a späť. Zmena poradia je, keď si kliknete tu na tlačítko Zmena poradia, otvorí sa vám nejaké takéto okienko, kde vidíte všetky vaše pravidlá a vy si môžete tie pravidlá presúvať a tým meniť poradie týchto pravidiel. Takže myslíte na to, keď tie pravidlá budete vyplňovať, pretože veľmi častý dotaz je, či môžete urobiť nejakú negáciu nejakého pravidla. To znamená, že vy napríklad si chcete vyfiltrovať nejaké objednávky na základe, či obsahuje nejaký kód produktu a nechcete tam vypisovať 10 000 kódov produktov, ale práve naopak, tak vy si dokážete urobiť tzv. Prázdne pravidlo, že neprepnete ho do žiadného stavu, to znamená, že tam dáte neprepínať stav, nič to nebude robiť, ale budú tam vymenované tie produkty a to znamená, tá objednávka, ktorá, na ktorú splňuje toto pravidlo, sa tam v tom prípade zastaví a ďalej na ostatné pravidla nepokračuje. Týmto si dokážete urobiť filter pre všetky ostatné objednávky, ktoré tomu pravidlu nevyhovujú, prejdú ďalej a tam ich ďalej spracovávate. Čo tu máme ďalej? Potom ešte pomerne častá otázka je, ako si nastaviť e-maily a SMSky. Tento doplnok sám o sebe e-maily ani SMSky neposiela. To znamená, že vy na tie, že vlastne e-mail alebo SMSku budete poslať na základe toho, že prepnete stav. To znamená, že v ideálnom prípade by ste si tie stavy mali navrhnúť vopred, pridať k ním nejaký e-mail alebo nejakú SMS-ku. To sa nastavuje všetko v rozhraní ShopTetu. To znamená, že vy si pozrite stavové e-maily a po prípade SMS-ky, ktoré máte navolené. Pri SMS-ke by ste mali mať zaškrtnuté, s ktorým stavom sa má poslať a povoliť, je tam také zaškrtávatko, že to chcete povoliť aj pre automatické zmeny. A to je presne tento prípad, pretože my vám robotom ako keby automaticky zmeníme ten stav, aby sa tá SMS-ka poslala. Samozrejme, napríklad tie e-maily si môžete ale zakázať, to znamená, že pokiaľ chcete cez nejaké pravidlo prejsť, ale už nechcete poslať e-mail, tak vy keď zaškrtnete tu neposílať e-mail, tak to ten e-mail nepošle, ale len to zmení stav. Potom, jedna ešte taká vychytávka, čo dostanete k tomuto doplnku, je ešte zmeny objednávek, si otvoríme. Občas sa dostanete do situácie, že potrebujete zmeniť hromadu objednávok naraz, ale nechcete to robiť cez nejaké pravidlá, alebo vy vlastne ten zoznam objednávok máte v nejakom Exceli, v nejakom zozname, nejaký export z nejakého fulfillmentu alebo niečo na tento spôsob. V tom prípade použijete tento nástroj, budete ho mať v ľavom menu, kde do ľavej časti si nakopírujete čísla objednávok, v pravej časti nastavíte napríklad, zvolíte cieľový stav, alebo si chcete pridať poznámku, budete tam zaškrtať, že to nemá posielať e-mail, alebo že to nemá generovať dokumenty, ako faktúry a podobne. A to nemusíte, alebo je to, jak chcete. A takto napríklad si môžete ešte hromadne prepínať akoby ručne veľké množstvo objednávok podľa toho, ako to potrebujete.
To znamená, používajú to klienti hlavne nejaké exporty, keď majú s fulfillmentov, nejakých externých skladov, kde im pošlú, že dneska sa pre vás odoslali zoznam týchto objednávok, tak oni si to z toho Excelu skopírujú, vložia si to sem a prepnú to na jeden krát. Je tu nejaký dotaz. Šlo by označiť objednávku, ktorá byla na dobírku a nebyla vyzvednutá a následne, pokud ten stejný zákazník asi podľa e-mailu udelá znovu objednávku na dobírku, tak objednávku nejak označiť, třeba speciálny stav objednávka s dobírkou od nevyzvedávače. No, vy si dokážete, samozrejme, môžete automaticky triediť objednávky, ktoré nie sú vyzvednuté na dobírku, to sme si vlastne popisovali, že pokiaľ je to vlastne spôsob toho, že je nevyzvednutá, na to sa tu mali niekde pravidlo, nevyzvednuto, to znamená, že v tom balíkovotu bude, že sa vrátila do internetového obchodu. Ale ako teraz vlastne zistiť, že ten klient v najbližšej dobe urobí znova objednávku na toto, nech slúži tento doplnok, ale medzi ShopTet doplnkami nájdete doplnok monitoring objednávek a ten dokáže upozorňovať na objednávky, ktoré sú v nejakom stornostave, alebo respektive sú od človeka, ktorý už má objednávky v stornostave. Je to iný doplnok, volá sa monitoring objednávek a v podstate to funguje tak, že pokiaľ vám príde objednávka od človeka, ktorý už mal v minulosti nejakú stornovanú objednávku, tak vás na to upozorní, pošle vám e-mail, pridá to poznámku k tej objednávke a podobne. Takže je to iný doplnok, ale je to riešiteľné na ShopTete. Ten doplnok je taktiež od nás teda. Ešte ma napadlo jedno zaujímavý scenár a to je, niektorí používajú filter na poznámky. To som tu nikdy nespomenul. Sú dve možnosti a to napríklad pošle vám nejakú objednávku a vy prehliadnete, že tam je poznámka a tam je voľačo napísané, že by to chceli nejako zmeniť alebo niečo. Častokrát sa to stáva. Môžete si zaškrtnúť podmienku poznámka není prázdna a tie objednávky dať inde. Jo, do iného stavu, napríklad, hej, spracuj tú objednávku. Na toto skvelé je to, že keď si urobíte nejakú vedľajšiu frontu, napríklad status, neviem, spracuj poznámky, tak si tam nahážete všetky objednávky, ktoré majú poznámku. Tam je nejaký človek, ktorý vie, že to má strážiť, má ich nejako vyriešiť tie poznámky a on to prepne naspäť. Pozor na to, aby sa vám to nespracovávalo teda tam a späť, pretože pokiaľ by ten robot zase prišiel do stavu nevyřízená a našiel by tam tú poznámku, tak zase vám to prepne do stavu poznámka. Na to slúži ale tuto v akciách aplikovať na každú objednávku pouze jednou. To keď zaškrtnete, tak toto pravidlo sa nevykoná na tú samú objednávku dvakrát alebo trikrát alebo viac, ale iba raz. Takže vy si takto môžete niekam hodiť tú objednávku a potom vlastne, keď to dáte naspäť, tak už druhýkrát vám tam nespadne. Rovnako mnohí si nechávajú od kóderov programovať úpravy na mieru. Veľmi často je napríklad dátum doručenia. A to funguje tak, že v objednávkovom procese si necháte od nejakého frontend developera upraviť, že vám tam pridá napríklad kalendárik alebo chcem doručiť sobotu alebo niečo takéto a vám to pridá štandardizovaný text do poznámky objednávky. Ten klient to nevidí, dá sa to schovať, ale vy u tej objednávke budete mať napríklad požaduje doručenie v sobotu. Vy si následne potom do poznámky môžete toto napísať, mne to tam napíšete, požaduje doručenie niekedy, to je jedno. A tieto objednávky si vyfiltrujete a vy viete, že sa o ne máte nejako inak starať. Priadite si napríklad inú poznámku alebo si ich dáte do iného stavu a viete, že to máte nejako inak spracovávať. Tak, čas nám kráti, takže ak máte nejaké otázky, tak ideálne sa spýtať teraz. Tu vidím, že tu je ešte jeden komentár k tomu GoPayu a Monete. To znamená, že o také informácie nevím. ShopTet mi rozdelí platby na dobírku a GoPay. Když si rozkliknu objednávku placenou přes GoPay, píše sa tam karta prevod. Ale podrobnejšie rozlišení už nikde nevidím. Tak mi zaujímalo, jestli niekde něco prehlížím anebo dělám špatne, když vždycky u automatizace mluví o hodinách a ja sa v niektorých plateb dozvím o zaplacení až za 3 dny. Popravde, ak to tam nikde nie je, tak sa obávam, že tú informáciu taktiež nemáme. To znamená, že my nevieme, že to je cez monetu a je to fakt ako blbý prípad.
Já předpokládám, že ono se to vlastně, ten člověk si to volí až vlastně, keď je presmerovaný na tu GoPay bránu a tam si zvolí nějaký jiný druh platby a ne kartou. Takže obávám se, že na to, toto úplně dobré řešení nie je. Že ho to bude upozorňovat za tu hodinu, čo není teda úplně ideálné asi. Alebo ak to je u vás tak časté, tak by som tam dal potom ten časový interval nějaký jako dlhší. Dobré. Otázky asi ďalšie žiadne nie sú. Čas nám celkom ubehol, takže ešte to nejako zhrniem. Pokiaľ máte nejaké otázky na tento doplnok, mi sa zdá, že kontaktné informácie sú aj na stránke toho doplnku ShopTetu. To znamená, že náš e-mail je support@branik.cz. Tu sú kontaktné informácie. Je tam to číslo priamo moje, takže kľudne môžete zavolať, môžete napísať e-mail. Pokiaľ máte problémy nejaké s automatizáciou, tak vás požiadam náš systém helpdesku, ktorý je vpravo hore, na to si kliknete, je tam predvyplnený formulár, vždy prosím uvádzajte, pokiaľ vám niečo nefunguje, uvádzajte číslo objednávky, podľa ktorého pravidla si myslíte, že sa to malo prepnúť a neprepnulo, alebo aký je problém. Čím viac informácií nám dáte, tým viac ušetríme si čas, aby sme sa navzájom dotazovali tam a späť, kde je vlastne problém. To je z mojej strany asi všetko. Som rád, že sa tu pripojilo pomerne dosť ľudí. Ak dobre viem, tak ShopTet tento webinár ukladá a bude nahraný na YouTube, asi na kanáli ShopTetu, jak som hovoril už aj na začiatku. Takže link na to určite čoskoro niekde nájdete. A keby ste ho nenašli, tak mi kľudne napíšte. Tak pekný deň a dovidenia.